Čaute, ďalšieho dňa a dneska sa budeme baviť o tom, prečo ľudia strácajú pozornosť. Dneska už to známam vec, každý nevydrží asi ani pol sekundy u normálneho videa. Musí to byť ADHD vec, a aby sme si vôbec udržali pozornosť. Takúto vec normálne vidíte i u svojich bratov, sestier alebo rodičov. Ale prečo tak strácame pozornosť? Prečo nemôžeme dlhšie vydržať pri filmov a musíme mať inú zábavu pri tom? Dneska sa o to pobavíme. Začneme tým, že dnešná doba je extrémne rýchla. Všetko sa zisťuje veľmi rýchlo a doba je veľmi rýchla. Všetko je rýchle, učivo, život a všetko možné, na čo pomyslíte, je strašne rýchle. A ľudia ako my musíme sa tomu prispôsobiť tej rýchlosti. Druhá vec, čo dosť posiahla naše mozgy ADHD, sú shorty alebo TikToky, tak v úzokách. TikTok začal short format videí. A keď začal byť extrémne trendy, a keď sa pýtal k tomu Instagram a Snapchat a ďalšie stránky, tak YouTube nemohol nič iné spraviť než to, aby tiež vydal svoje shorty. Takže každá sociálna sieť má svoj krátký formát. Čo nie je zle, z hľadiska YouTube to chápete. Ale potom sa nemôžeme diviť, že tú pozornosť máme malú. Kedysi ste mohli bez problémov pozerať video i bez žiadneho editu. Teraz musíte pozerať video, ktoré má aspoň priemerne dobrý edit, menia tu zaujímavé farby, zaujímavý nápad. To je veľa, čo musíte urobiť, aby ste aspoň mali zaujímavé video. A čo máme robiť, aby sme už tak nemali ADHD mozky a mali aspoň o trošku väčšiu pozornosť. Prvá vec, vymazať TikTok a to trošku menej pozerať short format. Ale keď to veci viac sa zaujímajú o svoje hobby, dať si svoje ciele, čo by ste chceli udiať a takéto veci. Pozerať častejšie filmy, pozerať long format, pozerať menej preafektovaných videí a viac byť vonku, lebo teraz je leto, takže môžete byť vonku a viac sa stať o seba a takéto veci. A to je asi tak všetko, ja neviem, čo by som viac k tomu povedal. Keď sa vám video páčilo, dajte odber a like a uvidíme sa zajtra.